Riešim aj iné regulácie, takže viem niektoré veci dobre posúdiť, aj iné konkurenčné značky. Salus sa mi veľmi pozdával, páči v tom, a tu tie body som spomenul, že sa mi s tým najlepšie pracovalo, aj tie skúsenosti sú naozaj bohaté. Sú tam neobmedzené možnosti. Riešili sme už stavby zložité, ako je napríklad štadión Dunajská Streda, tam sme riešili reguláciu. Tam bol proste problém s nejakým posúvaním toho signálu, predsa len je to nejaká veľká budova. Tento Salus nám veľmi pomohol v tom, že každý komponent, ktorý je na 230 V, nám vie posúvať signál. Takže sme dali do kalovárov nejaké zásuvky inteligentné, ktoré vydali na ďalkovú vlád a zároveň nám to vyriešilo posúvanie toho signálu. A dokázali sme tú reguláciu potiahnuť okolo celého toho štádiona. Robili sme rôzne akvaparky, keď si spomínam aj nejaké hotely, nejaké penzióny. A vždy, aj keď nejaký problém bol, tak sme to vedeli vyriešiť. A vlastne tá kompaktnosť tej značky má veľmi pomohla. Spoľahlivosť, ak urobíte tú predprípravu a všetko k tomu, aby vám to fungovalo, to znamená elektricky, aby nám to všetko fungovalo, tak málokrát sme mali nejakú reklamáciu alebo nejaký problém.